týchto dňoch sa začala dlho očakávaná rekonštrukcia objektu tzv. Tabačiarne na Kongresové centrum. Mesto Holíč tak urobilo ďalší krok v realizácii svojho zámeru na postupnú obnovu národnej kultúrnej pamiatky Holíčského zámku. Prišli sme zhruba pred 3 rokmi, o 2,5 roka, je to dozadu, o prvú pridelenú dotáciu, nenávratný finančný príspevok kvôli zákonu o verejnom obstarávaní. A teda išli sme do takého reparátu, ktorý, chvala Bohu, sa podaril, aj keď tiež to sprevádzala taká menšia kalvária. Či už získanie tých samotných prostriedkov, potom doladenie a dopracovanie projektovej dokumentácie, ktorá bola staršieho rázu a za tých, nazvem to, 6 rokov nečinnosti, ten objekt bohužiaľ zase poznamenal zub času. No a potom jednoznačne aj samotné výberové konanie a elektronická aukcia. Zase sa tam poprihlasovali aj nechválne známe firmy, popodávali námietky, čiže všetko to sa zdržiavalo, nakoniec sa to všetko utriaslo. Rekonštrukcia si vyžiada náklady vo výške 2 449 176 eur. Financované sú z prostriedkov Európskej únie, z regionálneho operačného programu Prioritná os 3, posilnenie potenciálu regiónov a infraštruktúry cestovného ruchu. Projekt nesie názov Rekonštrukciou NKP podporujeme rozvoj kultúrno-poznávacieho cestovného ruchu v regióne, objekt číslo 2, Tabačiareň, zámok Holíč. Cieľom projektu je vytvorenie konkurencieschopného kultúrno-osvetového strediska prostredníctvom obnovy časti zámku v Holíči a rozšírenie činností CK Holíčske centrum. S hrdosťou môžem povedať, že sme jedni z mála, keď nie prvý na Slovensku, ktorý v tejto aktivite, to znamená výzvy regionálneho operačného programu pod gestiou ministerstva pôdohospodárstva regionálneho rozvoja, začali s rekonštrukciou národnej kultúrnej pamiatky, v tomto prípade tabačiarni v areáli Holíčskeho zámku na Kongresové centrum. Vo verejnej súťaži na dodávateľa bola úspešná spoločnosť Hand BA, akciová spoločnosť Bratislava, ktorá bude rekonštrukčné práce realizovať. Som presvedčený, že sa tej svojej úlohy, veľmi ťažkej úlohy zhostí, lebo sme relatívne aj v časovej tiesni, všetko musí byť do konca roka hotové, zaplatené, skolaudované, čiže je to o to väčší problém, keď sa rekonštruujú, ako v minulosti sme robili, či už to boli materské školky, školy a tak ďalej, dom smútku. To sú budovy, ktoré sú staré rádovo niekoľko desiatok rokov. Toto je staré, áno, alebo vek tohto objektu je rádovo niekoľko storočí. A o to zložitejšie, že je to obohnané tou vodnou priekupou. Takže budeme musieť urobiť aj určité opatrenia technického rázu, v minulosti som už o nich hovoril. V rámci rekonštrukčných prác sa uskutoční obnova interiéru i exteriéru bývalej tabačiarne, vrátanie úpravy podlách a výplne otvorov, okien a dverí. V zrekonštruovanom objekte by malo vzniknúť kongresové centrum s kapacitou 250 až 300 ľudí s príslušným zázemím. Rekonštrukciou prejde aj poškodená časť múru zámockého bastiónu. Na jej obnovu bude potrebných 603 tisíc eur. Časť zdrojov v objeme 512 534 eur mesto Holíč získalo z norských fondov. Zvyšok vo forme spolufinancovania uhradí samospráva z vlastného rozpočtu. Tu je ten synergický efekt znižovania nejakej tej nákladovosti. To znamená, že sa bude musieť urobiť prehradenie jak z ľavej strany, tak z pravej strany. Voda na tomto úseku, kde sa budú rekonštruovať tieto objekty, sa bude musieť vypustiť. Samozrejme, že to bude mať aj vplyv na turistickú sezónu, čo sa týka tých aktivít, ktoré tu máme z minulosti, člnkovanie, nejaké tie rybárske preteky. Proste tento rok je to pase, áno, na tieto toto kultúrno-športové vyžitie nám musí slúžiť iba zámocký rybník, respektíve priestor medzi valami a zámockým rybníkom. Takže voda sa vypustí, no a budú sa naraz rekonštruovať jak
tabačiareň, tak samozrejme aj norských fondov spadnutý múr. Už je finalizácia tejto súťaže, tiež to muselo byť samozrejme vo vestníku. Ide to do elektronickej aukcie. Bolo tam prihlásených 12 subjektov nakoniec, a čo si zobrali materiály, nakoniec odovzdali iba 2. Čiže tam vidím, že toto jednoduchšie. Predpokladám, že niekedy v polovičke mája by sme mali začať s rekonštrukciou aj tých spadnutých múrov. Tam je ten termín trošku posunutý, je to až takto o rok, do apríla či do mája budúceho roku. Realizácia obidvoch aktivít, okrem dočasného zrušenia možnosti člnkovania, prinesie i ďalšie obmedzenia. Počas rekonštrukcie budú areál zámku, ako aj zámocká vináreň, pre verejnosť uzavreté. Urobíme všetko preto, aby tá akcia, to spoločenské podujatie kultúrno-športového pivné slávnosti spojené s pretekmi motocyklov sme zrealizovali v nezmenenej podobe. Bohužiaľ, tie tereziánske slávnosti sa nedajú, lebo to nie je len o tom víkende, ale týždeň sa naváža a týždeň sa odváža, čiže by boli obmedzení dodavatelia tohto diela, rekonštrukcie tohto diela vyše 2 týždne vo svojich prácach, a to si nemôžeme dovoliť. Čo sa týka tých pivných slávností spojených s tými motocyklovými pretekmi, to je záležitosť naozaj maximálne toho predlženého víkendu. Prehliadku holického zámku budú môcť záujemcovia v mesiacoch máj, jún a september 2014 absolvovať iba so sprievodcom, a to iba v pondelok až piatok, v čase otváracích hodín turisticko-informačného centra. V mesiacoch júl a august si návštevníci môžu prezrieť zámok so sprievodcom v stredu, štvrtok a piatok od 10. do 16. a sobotu a nedeľu od 13. do 16. so vstupom každú celú hodinu. Prehliadka sa však uskutoční len v prípade, ak na jeden vstup bude minimálne 5 osôb. Fotografovanie v zámockých priestoroch nie je zatiaľ obmedzené, budú však sťažené podmienky pri vstupe do zámku. Bližšie informácie poskytne Turisticko-informačné centrum na Bratislavskej ulici vedľa Mestského úradu.